asi ten stres počiatočný, zle som mu nadiktoval tie ingrediencie. No a potom som sa tam zamotával zase ja. No, on makal. A keď nie, to bolo také vzájomné, ja niečo, čiže to není vina, že jeho alebo moja. Ja, proste sme to dokonali. Dobrali sme to spolu. Bývalý vojak, 14 rokov už nie síce, ale rád som, keď sa priznám, že moje prvé počiatky v armáde smerovali do vojenského stravovania na vysokú školu v Žiline. Len som sa dopočul, keď som tam nastúpil, že tá škola končí a ide do výškov a ja som bol taký dosilný patriot za Slovenskom. Tak som začal študovať v Liptovskom Mikuláši, bolo to bližšie a tak. No a tým pádom som ako ten tzv. Vojenský proviant sa to volalo, opustil. No a vyštudoval som elektroškolu a nakoniec som zakotvil u železničného vojska posledné roky. No. Ale tá vojenská strava, myslím si, že dobrá bola. Vojaci si pochutnali, myslím si, že podľa normy vojenskej, ale či tá výživová hodnota, množstvo, myslím si, že to bolo dobré na úrovni. Už ako styku nie som s armádou tých 14 rokov, jak som spomínal, ale myslím si, že sú tam tie špeciálne jednotky, oni majú celkom iné dávky, aj kvalitatívne, aj kvantitatívne. Viac vitamínov určite, väčšie výkony podávajú. My sme boli takí skôr samosedi a oprava železníc a mostov a tak, ale myslím si, že je to takisto na úrovni. Paráda. Ja som spokojný s ním. Šikovný chlap, či už doma, či v práci, takto. Len stále by som čakal to vnúčatko. Už možno sa mu to zle počúva. Ako ja mám už dosť rokov na to, aby som už aj patrilo by sa, že by som sa staral. Otec mal asi 42, keď mal moje dcery. Ja mám už 53 pomaly. No ale dobre, príde raz a tak teším sa ako no, že tak lyžovačka to je naše, nie? A obidvaja radi lyžujeme a on aj futbal a tak. Myslím si, že to vnúča sa bude mať dobre pri mne. Postará sa určite už teraz, keď ideme do obchodu, tak sleduje nejaké malé lyže alebo nejaké oblečenia, takéto veci, čiže určite sa teší. A bude čo skoro, nebude sa. No a nehovorím o autíčkach, aké by to bol chlapec, že autíčka, autodráhy a motoročky a tak. Že teraz sa posnažíš. No tak on povedal, že má už nejaký vek, ja mám tiež, ja som ešte mladý, 26 mám ja, žena má 31, takže už, ako už by bol nejaký ten čas, hej, už možno aj sa niečo plánuje, takže čo skoro bude niečo.